Ahojte a vítajte pri ďalšom videu. Tentokrát som vás zobrala do... Počkať. Poďme najprv na začiatok. Ešte v Bratislave sa nám podarilo dostať defekt. Takže pred cestou sme mali parádnu rozcvičku, museli sme prezúť na rezervu, zohnať otvorený autoservis, ktorý má našu gumu. Išli sme tam, kúpili si novú pneumatiku, ktorú nám obuli a až potom sme mohli vyraziť. Tentokrát som vás zobrala do obce Ščirk. Ščirk? Čo to mám povedať? Ako sa to povie? Ščirk? V poľských Beskydách. Je to lyžiarske stredisko, ale my nelyžujeme, keďže máme za sebou krpco. Hen tam vzadu, čo vidíte, tak to je náš hotel Merkur. Výborný hotel, máme tam wellness, máme tam fitko, máme tam kopu jedla, máme tam detskú herňu. A užívame si to tu, aj keď sme tu iba na 3 dni, takže nám to celkom rýchlo uteká. Ale skúsim vám toho ukázať čo najviac. Poďte so mnou. Aktuálne sa prechádzame popri rieke, ktorá sa volá neviem ako. Strich. Aktuálne sa prechádzame popri rieke v dedinke Ščirk. Našťastie sú tu odhrnuté cesty, takže to zvládame aj s kočíkom, ale nemusí to byť všade tak. Sú tu zhruba polmetrové záveje, lebo včera snežilo celý deň. Toto boli naše 3 dni v Poľsku. Ak ma chceš podporiť, like a odber poteší a vidíme sa pri ďalšom videu.